Predstavujeme naše nové bezlepkové cestoviny Alfabet, klasickú abecedu s číslami, z ktorých sme pripravili hravú písmenkovú polievku. Najskôr si očistíme a nastrúhame zeleninu. Cibuľu nakrájame na drobno a opražíme ju na oleji do zlatista. Pridáme pripravenú zeleninu, osolíme, okoreníme, zalejeme vodou a necháme variť na miernom ohni. Medzi tým si uvaríme cestoviny. Písmenka vysypeme do vriacej osolenej vody a za občasného miešania ich varíme 10 až 14 minút. Odporúčame 2 litre na 200 gramov. Keď sú hotové, prepláchneme ich studenou vodou a scedíme. Do hotovej polievky pridáme uvarené cestoviny, čerstvú vňať a môžeme podávať. Prajeme dobrú chuť. Všetky naše bezlepkové cestoviny, vrátane týchto písmenkových, nájdete na liana.sk.